Takže ja vás vítam dneska pri ďalšej hre. Myslím, že to je hra až po 4 mesiacoch. Dôvody sú dva. Jeden dôvod je jasný, že som proste že som moc nehral. A druhý dôvod je taký, že som sa proste tomu nevenoval a som iné starosti a tak ďalej. Ale dneska tu máme luxusnú hru, kedy zahrali zase spolu dvaja kamaráti, Osatej had a Upiček SVK, ktorý mi poslal replay. Sa poďme na to pozrieť, ako to dneska dopadne. Tak. Opiček zaujíma klasickú TD-čkovskú pozíciu vzadu na kopčeku, odkiaľ má krásny výhľad, teda nevidí všetko, ale uvidí snáď podstatnú časť tej mapy. Naozaj v tých dunách tam ťažko niečo uvidí, ale uvidíme, čo dokáže v tejto pozície, akú neplechu nám urobiť, tak som vedavý. Tam by som skúsil ja osobne. Hru som ešte nevidel, takže uvidíme, čo to je za hra. Uvidíme. Zatiaľ, ako hovorím, nemá až tak strieľať, pretože tanky sú dobre skovaté pred ním, ale oni sa ukážu, ja verím tomu, že sa oni ukážu. Jeho tímový kolega má Rikočente, čo je nová hevinka, celkom dobrá hevinka. Tak toto je smola. Prvá rána smolíček, pacholíček, proste odraz. Ale budeme dúfať, že bude aj nič lepšieho, tam nielen odrazí. Oni sa samozrejme boja tam pikovať, ale no osobne nepikoval určite. To bolo hečko, no, 1400 damage, ty kokos. Pekné hečko. Vieme, že opičiak vie s muníciou pracovať veľmi dobre. To bolo hečko až také prachy. Poďme ďalej. Jeho tímový kolega samozrejme umrel a umreli mu 3 tanky. A s jeho tímovým kolegom. Umreli mu 3 tanky. Ďalší tank umrel. A tank na našej strane. 4 tanky mŕtve. Nádherný killshot. No a za chvíľku ho spotnú, pretože pôjdu sem určite. Dve heaviny proste kempia, to je klasika dnešná. Heavina teda a TDčko. Neviem, čo tá heavina tam robí, ale fajn. Takže. Chcel by som až počuť ich komunikáciu na Discorde, lebo to musí byť aj malá komunikácia, keď jeden umre. Tak to také, no, uvidíme. Takže, poďme sa pozrieť na to. Krásne dobre na pekne dostal ten tančík. Pekne. Náš hrdina má už 2,5 tisíca nastrieľaného. 2 rán, potýkam, alebo z 3. Tak. Ale jemu proste TDčko je na tom záleží, čo mu spotnú iní. Sám si nespotní nič. Krásna rána za 900. Wow. Nádherná. Krásna rána. Skoval sa na ten kriek, samozrejme sa skováva, to je jasné. Tanky sú už v meste. Ale my sa dívame na ďalšiu ránu. Ukáž. Tá je hotová, to si dopol. To je prvý na gold, ale nie je vidno dobre. A tu vidíme, škoda. Náš hrdina sa presúva asi do mesta, tu moc, samozrejme. No, toto sú nie dobré hráči, keď píšu, že posledný základník, keď sú tie ranky, že bez základník potýkam, takže neviem, čo tam ten grill písal, no ale dobre. Grill neprebil tank, no a je mŕtvý. Čo hevina je mŕtva, tak. Tak, poďme. A náš hrdina našťastie ešte stále má full HP, takže môže niečo vymysleť, môže nejaké HPčka ponúknuť nepriateľom, vytradovať. Tak poďme, ešte zatiaľ oni vôbec nevedia, už nevedia všetci, takže. A je sám proti 3, kolobanová situácia, sám proti 3. Nádherný killshot, krásne. Sa musí točiť. Pekný killshot, pekný. Tu hviezdy by som sa aj nebal, aby som sa bál z toho skôr tej hivny, čo je tam mimo. Odkiaľ príde, to by som sa bál určite. To vie aj opičiak, že sa chce odspotnúť, to chápem. To aj cúva. Škoda, že nevystrel, mohol to byť killshot. Mohol. Ja chápem, že trošku bojí. Druhý. Poď, krásne.
A toto už je easy pre ňo. Toto už je pre ňo easy. Ja tomu verím, že toto by že on dal Ding, klasika. Chápem, prečo ten hráč strieľal APčka, ale dobre. No, v podstate. A toto je podľa mňa už len o tom, to z koho. A ja myslím, že Opičák má viac skúseností ako nejaká hviezdička. A bude to trošku po naháňačke. On ešte aj cúva, takže by som si kľudne jasne nehal narvať. No neviem, uvidíme. On cúva. Tak. Teraz je základom sa odspotnúť, podľa mňa, môj názor. Čo aj Opičák robí. Odsúva si, odspotní sa a pekne, keď sa ukáže, to dostane. Už je odspotnutý, už len čakať. Tak, to je ono. To je jediná rada, keď ste 1vs1. Jediná rada, cez dom. Keď ste dve heminy alebo dve TDčka. Krásne. A sa uhluje. Vidíte, ak sa krásne uhluje? Dostal hešom na 500, ale to vôbec neboli, pretože on to nás dá na APčku. A toto neodsúva už. Ten chlapec už neodsúva nikdy. Nemá šancu to odsúvať. Nádherný killshot. Vyšla mu krásna hra. Ukážková hra. Pozrieme sa na výsledky teda. Myslím, že to zahral s prehľadom úplne v pohode. Krásna hra. Damage je krásny, 60 damage je pekný. Aký ten výdelek tam bude, to je jasné. No a suma sumárum. Jednoznačne túto hru ovládol, poťahal a vlastne ju vyhral sám, bez menej. Takže ja ďakujem za sledovanie. Dúfam, že nejaké replayky ešte budú, že to sa zase neodmlčím na 4 mesiace, dúfam. Takže pozdravujem Fosatého hada, pozdravujem Opičiaka, pozdravujem všetkých a hoďte mi tam nejaký lajčík, až tam čo si mám. Ďakujem pekne, majte sa.